Ty vidíš tu zhromaždený tvoj ľud, ako s radosťou spieva a oslavuje ťa v nádeji, že ty prídeš čoskoro a že ty prinesieš záchranu a spasenie. Ďakujeme ti, že sme v to mohli uveriť. Ďakujeme ti, že môžeme vidieť aj konkrétne dôkazy toho, že sa to blíži, že tvoj sľub nesklame. Prosíme ťa, aby si požehnal nás, aby si nám pomohol, aby sme tento čas čakania trávili činorodou prácou pre teba, pre tvoje meno, pre blížnych. Prosím, aby si nás naplnil tou láskou, ktorá nás vedie k dobrým skutkom, k zvestovaniu tvojho slova, tvojho posolstva. Prosím, Pane, aby si požehnal tomuto zhromaždeniu. Ty vidíš, že každý z nás máme v rukách to, čím by sme mohli a čím môžeme obdariť aj tento hynúci svet. A prosím, Pane, aby si požehnali v túto chvíľu a prosím zhromaždenie, aby prijalo aj toto Božie požehnanie. Nech ťa požehná Hospodin a nech ťa ochraňuje.